Požehnaný deň, milí diváci relácie online. Dnes máme svedectvo bývalej modelky. Viete si ju aj vyhľadať na internete, je tam toho kopec o nej. Anna Goledzinovská, pôvodom z Poľska. Prvá časť toho svedectva sa volá Útek z pekla showbiznisu. Naozaj veľmi silné svedectvo. Ja som si dožadoval k tomu materiály, nevedel som, nepoznal som tú modelku, nakoniec som zistil, že modelka bola veľmi známa, aj ako budete počuť jej svedectva, pohybovala sa v najvyšších kruhoch showbiznisu, stretávala sa s top ľuďmi, nie len z modelingu, ale aj z filmu, z politiky a tak ďalej. Nebudem prezrádzať. Verím, že toto svedectvo naozaj, nielen, že si ho vypočujete, ale že ho aj posuniete ďalej, hlavne dnešnej dobe našim mladým, ktorí sa tak silno upútajú na súčasných youtuberov, na všelijakých influencerov, na také pseudohviezdičky. A práve pre nich má odpoveď tá Anna Goledzinovská, bývala naozaj top modelka. Po relácii sa prihlásime spolu s Erikom Zbiňovským zo Slovenského dohovoru za rodinu, ktorého vítam. Erik, ahoj. Pochválený buď pán Ježiš Kristus, prajem všetkým požehnaný večer. Na veky amen. Spravíme také tri bodiky, by sme povedali k tejto prvej časti svedectva, lebo sú to dve časti. To jej svedectvo bolo hodinu a pol, teraz vlastne je tá prvá časť nejakých 43 minút. Ja len stále zopakujem, viete, že máme každý druhý pondelok reláciu online špeciál, môžete sa pýtať, môžete dávať doplňujúce otázky alebo nejaké svedectvá. Vždy pod videom je taký link na dotazník, tam stačí napísať meno, mail a poslať nejaké vaše dopity, dotazy. A priamo v relácii tí, ktorí aj posielajú nejaké otázky, tak aj v čete vieme stihnúť odpovedať na nejaké doplňujúce otázky. Je to od 21. hodiny, zvyčajne to je také do 2 hodín, lebo tých otázok je relatívne viac. Ak chcete nejaké ďalšie informácie, vždy stále vám hovoríme, že na webe www.slovenskydohovorzarodinu.sk máte najaktuálnejšie informácie, denne články, denne informácie z toho, čo sa deje práve vo svete, ktorý my máme radi a my uznávame, čiže v katolíckej cirkvi a čo sa deje akoby na poli obhajoby viery, ochrany života. Čiže www.slovenskydohovorzarodinu.sk. Naše YouTube alebo Facebookové kanály poznáte. Čo je také novšie, je to, že máme vlastne spustené aj zoznamy na YouTube. Zoznamy znamená, že ak si dáte vyhľadať podľa nejakej témy, tak vám nájde zoznam všetkých relácií, ktoré sú na danú tému. Napríklad, keď si tam dáte očistec, tak vám nájde viacero tých relácií relatívne viac. Po očistci, keď si dáte napríklad svätý alebo mariánske zjavenia, dajte si vyhľadať podľa slov a vlastne už keď si tam nájdete tie zoznamy, tak si pozrite podľa zoznamov, ku čomu všetkému sme už robili relácie. Ono je dobre naozaj pre tých zoznamov si púšťať tie jednotlivé relácie, lebo budete v podstate danú tému si viete z viacerých relácií napočúvať alebo napozerať. Poďme teda už k svedectvu. Anna Goledzinovská, Útek z pekla showbiznisu, svedectvo, časť prvá. OK. Dzięki. Start. Słuchajcie, witam was srdečne. Vás vítam. A neviem, či ste niekedy o mne počuli. Tu v Polsku som známa ako zachránená z pekla. A toto je aj názov knihy, ktorá už bola skôr vydaná tu v Polsku. Bývala som v Polsku viac ako 16 rokov. Potom som odišla do Talianska. Potom som sa odsťahovala z Talianska a presťahovala som sa do miesta, ktoré sa nazýva Medjugorje. Neviem, či niekto z vás počul o Medjugorje. Počuli ste o tom? Tak dobre. A bývala som tam 3 roky s reholnými sestrami. A potom sestry ma predstavili môjmu terajšiemu manželovi a nikdy som neskladala reholné sľuby, iba som s nimi žila ako hosť, ale robila som všetko ako reholné sestry. A oni jedného dňa prišli s takýmto chlapcom a hovoria mi, Aňa, podľa môjho názoru by ste boli dobrý pár. A ja hovorím, s ním nikdy v živote. A sestra mi hovorí, dobre, ale ja sa budem za to modliť. A tak to vymodlila, že potom s tým chlapcom sme mali svadbu. Ale aby som k tomu došla, musím vám povedať, aký bol môj život od začiatku. To určite nebolo také milé. A dnes sa teším, že som tu, vo farnosti v
pri blahoslavenej Karolíne, lebo v Taliansku vediem to, čo tu v Poľsku je to už od dávna. A volá sa to hnutie čistých srdc. A viete, že blahoslavená Karolína je symbol čistoty. Takže to, že ja tu dnes môžem byť, je pre mňa výnimočné. Lebo môj život na začiatku nie bol vôbec o čistote. A to v skutočnosti nie ani tak mojou vinou. Ja som sa narodila vo veľmi chudobnej rodine. Mala som rodičov, otca, mamu, ktorí sa milovali. Aspoň sa to tak zdalo. A potom som prišla na to, že môj otec je alkoholik. Potom sa narodila moja sestra. A ja som ju tak veľmi terorizovala, lebo sa mi nepáčilo, že sa narodila a ja som sa s ňou musela deliť o svoje oblečenie, hračkami, láskou mojich rodičov a stále, keď moji rodičia niekde odišli, zamykala som svoju sestru v nejakej tmavej izbe a ja som sa z toho netešila, až kým neplakala. Takže veľmi som si ju doberala, robila jej zle a keď som mala 10 rokov, môj otec zomrel. Práve preto, že bol alkoholik. Ale dnes viem, že on tiež mal túžby. Túžby, ktoré sa mu možno nepodarilo splniť. A tieto svoje túžby utápal vo fľašiach alkoholu. A keď on zomrel, moja mama začala prinášať do nášho domu rôznych chlapov. A ja som mala 10 rokov a moja sestra 6. A jeden z tých chlapov ma začal obťažovať. A potom som sa dozvedela, že to isté spravil aj mojej sestre. A keď som to povedala mojej mame, tak mi neverila. Lebo veľakrát je lepšie neveriť, nevidieť, aby sme ako rodičia si nepriznali svoje chyby. A začala som nenávidieť svoju matku. Lebo aj keď bola, správala sa, ako keby nebola. A nenávidela som svojho otca, lebo umrel. A začala som nenávidieť celý svet. Utekala som z domu, zo školy. A moji priatelia predávali drogy. A chodili sme po obchodoch a kradli sme. A bola som veľmi nahnevaná na tento svet. A moja babka, keď som mala 13 rokov, ma chcela si adoptovať, osvojiť si ma. Ale následne na súde povedala, že už ma nechce, lebo si nevie dať so mnou rady. A keď ma moja babka odmietla, mala som 13 rokov, užila som lieky a chcela som si vziať život. Chcela som sa zabiť, aby som ukázala iným, ako veľmi som chcela žiť. Chcela som sa zabiť, aby som ukázala iným, čo oni stratili, keď už tu nebudem. Ale v nemocnici ma zachránili a potom ma chceli umiestniť v nápravnom ústave pre dievčatá so zlým správaním. A ja som z tejto nemocnice utiekla v pyžame a ešte s takými rúrkami po celom tele. Hľadala ma polícia, hľadala ma sociálka a nenašli ma. A takto som bola na úteku, až kým som nemala 16 rokov. A vtedy som spoznala osoby, ktoré mi ponúkli prácu ako modelka v Japonsku a potom v Taliansku. Ja som vycestovala, ale nedošla som do Milána. Odviezli ma do mesta, ktoré sa volá Turín, kde mi zobrali moje doklady a chceli, aby som pracovala ako prostitútka. A ja som bola ešte neplnoletá a to bolo pred 20 rokmi. Nevedela som žiadny iný jazyk ako poľský. A teraz hovorím horšie po poľsky ako kedysi. A to aj keď zo mňa vyjde nejaké divné slovo, tak to je preto, lebo niekedy zabúdam niektoré slova. A oni chceli, aby som tam pracovala ako prostitútka, ale mne sa podarilo odtiaľto utiecť. Ale jeden z klientov ešte pred môjim útekom ma znásilnil. A vtedy som mala 17 rokov. A ja som nemohla prosiť nikoho o pomoc, lebo aj polícia sa chodila baviť do tohto lokálu. Aj s nimi spolupracovala. A polícia veľmi dobre vedela, čo sa tam odohráva. A nemala som peniaze, nemala som mobil, nemala som doklady, lebo mi ich vzali. A nevedela som, koho mám prosiť o pomoc, ale na každý pád sa mi odtiaľ podarilo utiecť. A to vďaka chlapcovi, ktorého som už nikdy potom nevidela. A ja ho volám môj anjel strážny, lebo aj každý z vás má takého anjela strážneho, ktorý vám pomáha v momente, keď si myslíte, že ste sami, v momente, keď máte veľkú depresiu. A ten anjel strážny skutočne prichádza. A tento chlapec mi pomohol
odtiaľ to utiecť. A ja vám tento príbeh nehovorím preto, aby ste teraz tu boli smutní. Nie sme tu preto, aby sme tu sedeli smutní. A nechcem, aby ste si mysleli, že ja tu dnes pred vami chcem robiť nejakú obeť, lebo ja dnes sa necítim ako obeť. Lebo ja si myslím, že utrpenie, a to veľakrát, je šťastie. Lebo nás to neodlučuje od Boha, ale nás to k nemu približuje. A ja dnes si myslím, že toto všetko, čo sa mi stalo, sa mi to aj muselo stať, aby som dnes tu sa mohla postaviť pred vás a povedať vám, že Pán Boh naozaj existuje a že je možné skutočne všetko odpustiť. A nevrátila som sa naspäť do Poľska, lebo keď som bola malá, stále mi hovorili. A neviem, ako by som to povedala po poľsky, že jednoducho zo mňa nikdy nič dobré nebude. A raz, keď prišla televízia robiť reportáž o mne do mojej školy, bola to základná škola, tak išli sa opýtať riaditeľky, či môžu so mnou spraviť rozhovor, a povedala, ja si ju veľmi dobre pamätám, Goledžinovskú, ale lepšie, keby ona nič nepovedala, lebo nič dobre na ňu ja nemôžem povedať. Takže viete si predstaviť. Všetci si o mne jednoducho mysleli, že zo mňa nikdy nič nebude. Že určite budem mať chlapca, keď budem mať 13 rokov a už ostanem tehotná. A takto si o mne mysleli, pretože ja som bola z takej chudobnej, obyčajnej rodiny. A z rodiny, o ktorej môžeme povedať, že bola patologická. A ja som im chcela dokázať, že to nie je pravda. A že dokonca, aj keď si chudobný a nemáš žiadne konta, ale máš túžby, aj keď tvoje túžby sú veľmi veľké. Či chceš byť prezident, alebo neviem, ako sa to povie poľsky, ale hocikým, čo si vymyslíš. Chceš byť napríklad pápežom, chceš byť svätý, tak neviem, kým chceš byť. A dokonca, aj keď tvoja túžba je obrovská a Pán Boh by nevymyslel túžby, keby sa oni nedali zrealizovať. A túžby sú veľmi dôležité. Dôležité sú ciele, ktoré si dávate v živote a ku ktorému idete. Lebo najväčším cieľom nášho života to je, čo pre nás sa zdá také ťažké. A to je svetosť. Ale tak skutočne dojsť do tohto cieľa sú predtým iné ciele, ktoré si v živote musíme dávať a tieto ciele musia byť veľké. Lebo vtedy máte zmysel tohto vášho života. Lebo viete, kde idete a prečo tam idete. Lebo tak len budete sedieť, prečo vlastne som na tomto svete. A ja som chcela dokázať tomuto svetu, že je to možné, aj keď som z chudobnej rodiny. Dokonca, aj keď nemám nejaké kontá, môžem tieto túžby zrealizovať. A nevrátila som sa do Poľska, ale nakoniec som išla do Milána. A môžeme si teraz premietnúť aj fotografie, aby ste videli niečo z môjho starého života. A neviem, aké sú tam obrázky. Ak by to bolo príliš ostré, tak ja sa za to ospravedlňujem. A akurát tu vidíte fotku z časopisu. Ale na každý pád to bol môj starý život. Išla som do Milána a začala som pracovať v móde a v televízii a poznala som tento svet showbiznesu. Ten svet, po ktorom veľa, veľa ľudí túži. Bohatých ľudí, veľmi pekné autá a ďalšia fotka, ktorá by tu ani nemala byť. Každopádne, pekné autá, úsmevy, paparáci, televízie. A spoznala som veľmi bohatého muža. A každý víkend sme niekde lietali. Do Saint-Tropez, do Monte Carlo. Po čom som túžila, to som aj mala. Ibaže jedného dňa som si uvedomila, že niečo mi chýba. Lebo tam všade som vyzerala, usmievavá, vymaľovanou, peknou. Tu som akurát v Medžugorji s kurami a s vajíčkami, ktoré som vymenila za Kinder vajíčka. A toto je jeden zo zázrakov Medžugorja, že tam sliepky nosia vajíčka z Kinder čokolády, ale ktoré ja som vymieniala v kurníku.
A každopádne, vpadla som do tohto sveta showbiznesu. Ale uvedomovala som si, že aj keby mi všetko dali, čo som chcela, aj tak mi niečo chýbalo. A keď som sa o tom zhovárala s mojim bývalým chlapcom, a on mi povedal, môžem ti dať všetko, len jednu vec ti nedám a nikdy ma o ňu nepros, lebo neverím, že ona jestvuje. Nemôžem ti dať lásku. A aj keby ste mali všetko, tak jedinou vecou, ktorú by ste chceli, je tá, ktorú za peniaze nikdy si nekúpite. A to je tá skutočná láska. Osoby, ktoré vás budú milovať a ktoré vy môžete milovať. A môžeme to na chvíľu vypnúť, neskôr to zase pustíme. A keď ja som sa dozvedela o tom, čo mi on povedal, že mi nemôže dať lásku, a to bola jediná vec, po ktorej som ja túžila, začala som vpadať do depresie. V Miláne veľa ľudí v showbiznise užíva drogy. Ja som brala tabletky na spanie, brala som tiež tabletky na depresiu a k tomu drogy a zapíjala som to šampanským. Takže toto nebolo v celku dobre. Ale to je tam normálne. Každý droguje, každý robí škaredé veci a toto je tam normálne. A toto je tam najväčšia, ako by som to povedala. Taký najväčší smútok, lebo ak vy vidíte nejaké osoby v televízii alebo v časopisoch a všetky sú super, usmievané a ak by ste sa pozreli do zákulisia, tak všetci by si najradšej vrazili nôž do chrbta. Všetci tam sú neverní a to tiež je normálne a všetci o tom vedia a nikto o tom nehovorí, ale je to normálne a všetci to robia. A napríklad ja som mal, a nie iba ja, ale všetci. A keď som chodievala do Ríma, tam som mala jedného milenca, druhého som mala v Miláne, ďalšieho som mala v Londýne. A záležalo od toho, kde som šla, a tam som si stále niekoho našla. Niekoho, koho som poznala, niekoho, kto mal ženu alebo nejaké dievča. A toto bolo normálne. A počúvajte, ja som vpadol do takej depresie, brala som drogy tak veľmi, že som si dokonca nepamätala, čo som robila pred pár hodinami. A veľakrát som chodila štvornožky po dome a prezerala som štrbiny v podlahe, či tam neostal ešte kúsok kokainu z večera. A nepamätala som si, čo som napríklad robila chvíľu predtým alebo pred pár hodinami. A raz v noci som sa prebudila, lebo môj pes štekal. A vedľa mojej postele stal starší pán. Mal bradu, ale bol trošičku starší, ktorý sa na mňa pozeral a takto kýval hlavou. A ja som si tak pomyslela, po droga, po alkohole, určite mám nejaké videnie. A povedala som si, že zapálim svetlo a ak je to len nejaký sen, tak všetko hneď zmizne. Zapálila som svetlo, ktoré som mala na boku postele a môj pes stále štekal na toho starca s bradou, takže keď ja som bola nadrokovaná niečím, tak môj pes to isté bral. A viete, ten muž tam stál, pozeral sa na mňa a kýval hlavou. Nič nehovoril. Ale ako tak stál, on mi chcel niečo odkázať. A tak čítala som v jeho myšlienkach. A to, čo si on o mne myslel, bolo, Aňa, čo ty vlastne robíš? A potom zmizol. Ja som nechodila do kostola a keď som videla kňaza, tak som z neho mala osýpky. A keď som videla kostol, tak som išla na druhú stranu ulice. A ak ma niekedy niekto volal do kostola, tak viac ma už neuvidel. A ja som nemala žiadnu šanu o svety, o zjavení, o nejakom tam živote, po tomto živote. Ale počas mnohých rokov, po tomto stretnutí s týmto starcom s bradou, a na ňoho som si pamätala. Nevedela som, kto to je, ale pamätala som si ho. A až keď som išla do Medjugorja, bývala som tam, dostala som ako dar takú knihu, ktorá hovorila o živote jedného svätého. A tam na obale bola aj jeho fotka. A keď som ho zbadala, tak som úplne zmeravela. Lebo to bol ten starec, ktorý pred mnohými rokmi ma prišiel navštíviť.
aby ma varoval, že keby som to takto ďalej robila, ďaleko by som nedošla. A tak, počas týchto všetkých rokov, som niekomu o tom povedala na nejakej zábave. Všetci sa tak smiali a mala som tú odvahu o tomto starcovi povedať a niekto mi povedal, možno je to tvoj otec. A ja som si pomyslela, kto vie, veď keď sa zomiera, tak sa ide tam, niekde inde. Možno tam nemali strojčeky na holenie a môj otec zostarol a nemohol sa tam holiť. A keď prišiel ku mne, tak som ho nespoznala. Ale cítila som, že táto odpoveď nie je pravdivá. Ale keď som ho videla na tomto obale tej knihy, ja som hneď bola presvedčená, že je to on. A ide o jedného svätého, ktorého určite poznáte. Poznáte nejakého svätého s bradou? Bola to fotografia otca Pia. Áno, Charbel má tiež bradu, ale tam vtedy prišiel otec Pio. A ja dnes bývam blízko pri San Giovanni Rotondo, kde sa nachádza otec Pio a nikdy by som si nepomyslela, že pôjdem bývať dole do Talianska. Lebo viete, to nie je nič pre tých z Milána, lebo odísť bývať tam dole, to je tak niečo horšie. A tak skutočne dnes viem, že otec Pio chcel, aby som tam bola. Aby som sa tam našla. A viete, veľakrát si myslíme, že to sme my, ktorí si vyberáme našich svätých. Ale to nie je pravda. To svätí si nás vyberajú. A ak sa vám zdá v živote, že ak niekde idete, tak stále vidíte obraz nejakého svätého, ktorý vám tak padne do oka, alebo jeho slovo, začnite sa k nemu modliť. Lebo to znamená, že ten svätý je pri vás. Je tam, aby vám pomohol. A keď som zistila, kto je to otec Pio, ešte vtedy som niečo hľadala. Ešte som do kostola neprišla. Ešte som niečo hľadala. A mala som takého priateľa, veľmi slávneho, ktorý natáčal filmy, dokonca robil filmy aj s Bruceom Willisom, a on bol buddhista. Tak ma volal, aby som išla na ich stretnutie, tak ja som s ním chodila na to stretnutie tých buddhistov a prišli sme pred takú skriňu a všetci sa tam modlili pred takou skriňou. Ale niečo mi chýba. Ale môj priateľ, model, ktorý so mnou spolupracoval v agentúre, mi hovoril, Aňa, nechoď tam, tam sú buddhisti, tu je Pán Ježiš. Tak keď Pán Ježiš, to je ako keď ma učili, keď som bola malá, po prvom svetom príjmaní, môj vzťah cirkvi sa skončil, ale stále som si niečo pamätala o Pánu Ježišovi. Tak hovorím, keď tu je Ježiš, tak dobre. Tak prišla som na stretnutia evanielikov, takto sa to hovorí po polsky, protestant. Tak som k ním prišla, bolo to také divadlo, všetci tam tancovali, spievali. Bolo super, ja som tiež tancovala, spievala. Všetci sa k sebe túlili, ale niečo mi tam chýbalo. A viete, môj príbeh bol vydaný cez také vydavateľstvo. Bolo to cez novinára, vydavateľovi, a on povedal, je to dobrý príbeh, môžem ho napísať. Chcel sa so mnou stretnúť a išli sme na večeru. A ja som mu cez 2 hodiny rozprávala o tom mojom odkaze. A pamätáte si, aký to bol odkaz predtým? Dokonca aj keď si chudobný a nemáš nič, môžeš zrealizovať svoje túžby. Bola som na titulkách, v novinách, v časopisoch, v televízii. Z takej myšacej diery som prišla do takého sveta, tak ľudský, tak by som to povedala. A ja som mu rozprávala 2 hodiny, že čo som zažila, čo som dosiahla tamto a tamto. A on sa na mňa pozeral ako na hlúpu cez 2 hodiny. A keď som skončila, tak mi povedal niečo také. Aňa, tvoj príbeh je veľmi vážny. A ja bych som chcel vydať knihu o tvojom živote, ktorá môže pomôcť veľa osobám, ale iba pod jednou podmienkou. Predtým musíš ísť so mnou do Medjugorja. A ja som si povedala, super, veď on mi vydá knihu,
Čo tam potom? Veď pôjdem do Medjugorje. Hoci to nepotrebujem, ale sa budem modliť za svoju sestru, ktorá vtedy vpadla do takých problémov s drogami a chcela som sa za ňu modliť. Lebo nám sa zdá, že my to nikdy nepotrebujeme. Čiže ja som odišla do toho Medjugorje a mám hodinu a pol, čiže vám o tom poviem. A keď ten vydavateľ prišiel pre mňa domov v Miláne, išli sme tam na 3 alebo na 4 dní. Ja som mala taký veľký kufor, ako keby som išla na mesiac. Kto bol Medjugorje, tak vie. A teraz tam je veľa hotelov. Ale tak naozaj tam je jeden kostol, dve hory, krávy chodia ešte po poliach a ja som si vzala také lodičky na večer, nejaké sukne na večer, lebo neviem, niekde môžem ísť. Všetky moje rúže, make-up, taký veľký kufor som mal. A on, keď ma takto zbadal, tak zapochyboval a potom po rokoch mi povedal, že si myslel, že tuto už nič nezachráni. Ale dnes hovorí inak. Hovorí Aňa, naozaj, ja som zobral veľa ľudí do Medjugorje. Ale Aňa, to je naozaj taký skutočný prípad, že dá sa zmeniť. Ale každopádne, nastúpili sme do tohto auta, 10 hodín v tom aute do Medjugorje. On sa odmodlil asi 150 družencov, myslela som si, že zomriem. Pýtal sa ma Aňa, možno sa budeš modliť aspoň jeden desiatok. A ja som sa robila, že spím. A prišli sme nakoniec do tohto Medjugorja, tam hovoria, kto o tom nepočul, že tam sa zjavuje Panna Mária. Tak išli sme na túto horu, kde sa zjavuje Panna Mária. Ja som tam stála od 6 rána až do 9, až kým sa to neskončilo. Nič som nepočula, nič som nevidela a nič som necítila. A tak som si robila srandu zo všetkých. A tak som išla k tomu vydavateľovi a povedala som mu, počuj, toto všetko je nejaký veľký podvod. Veľký biznis, ako ukradnúť peniaze pútnikom a tu sa nikto nezjavuje, lebo ja som nič nepočula ani nevidela. A on vtedy ku mne s takým pokojom prehovoril, čo ma veľmi znervozňovalo. Kto z vás spoznal lásku Boha? Či reholnice, alebo kňazi? Pozná ten hlas, taký anielský, plný pokoja. A on takým hlasom, a pre mňa to bolo veľmi denervujúce, hovoril mi, Aňa, ty ešte o tom nevieš, ale v tvojom srdci sa už niečo zmenilo. A ja som si pomyslela, čo to má byť? Čo on môže vedieť, že sa zmenil v mojom srdci? Ale tak, ako aj vám kňaz hovoril dnes v prednáške, že my nemáme nikoho obraciať, len máme nechať to slovo Boha a len ukázať, že táto cesta existuje a potom to v týchto osobách bude tak rásť. Práve to zrno, ktoré ste vy posadili. A samozrejme, on zasadil to zrno a ja som ho ešte len polievala a išli sme na ten druhý kopec v Medjugorje. Taký veľký kopec plný kameňa, ktoré boli veľmi ostré. A ľudia tam idú bosí a je to taká veľmi veľká hora a on stále pod týmto kopcom mi hovoril, Aňa, keď pôjdeš na tento kopec, pomysli si na Ježiša s krížom na ramene, celý doráňaný, išiel na horu Kalvárie. A ja som si pomyslela, čo to je za psycho, čo mňa zaujíma nejaký Ježiš, aké on mal problémy pred 2000 rokmi. Môj problém je, aké topánky si mám dnes večer obuť. Ja mám svoje problémy. Ale hovorím, dobre. Tak mi podal takú knihu, nech si myslí, čo chce, ideme ďalej. A prišli sme k tretiemu zastaveniu, ktoré je umiestnené na tomto kopci. Ja v roku 2010 som nemala ani tú najmenšiu šajnu, čo znamená krížová cesta. A keď sme prišli k tomu zastaveniu, ja som už nevládala. Ja som si tam sadla a hovorím, ja už nikde ďalej nejdem, schádzam dole, idem do baru a dám si pivo. A tí druhí pôjdu hore, zídu dole a mi povedia, čo tam bolo.
Prečo by som sa ja mala namáhať? A tam som počula taký hlas. Áňa, ty si tu prišla a pokiaľ nevidieš tam hore, nikdy sa nedozvieš, prečo si tu. A ja som mala v Miláne upratovačku, ktorá mi vešala moje veci do skrine. Tak prečo by som sa ja tu mala tak namáhať? A keď som počula ten hlas, ktorý mi povedal, že ak tam nevidieš, tak sa nedozvieš, prečo si tu. Tak som zbadala všetky starenky, také chorľavé, s ružencom v ruke, staré a chore, čo behali po týchto skalách, ako keby mali 18 a nesťažovali sa. A ja tam sedím a sťažujem sa. A tak si hovorím, nie, ja to tiež dám. A tak som šla. A bolo to, ako keby sa hora pre mňa znížila. Ako keby ma niekto tlačil a došla som až na štít tohto kopca. A neviem, či z toho, že som bola taká unavená, ale tam je taký veľký kríž a padla som pred týmto krížom na kolena a začala som sa modliť. A to som sa nemodlila ja, lebo v roku 2010 som nevedela sa modliť ani jeden zdravá z Mária. Tento hlas vychádzal sám z mojich úst. A tam som počula ten istý hlas, čo mi hovoril, Áňa, ty musíš odpustiť. Musíš odpustiť. A to všetkým tým, čo ti ublížili. A potom sa mi otvorili ústa a povedala som dve jednoduché slova. Odpúšťam vám. Dve. Tak jednoduché slova. Skúste ich povedať zo srdca. A to niekomu, kto vám ublížil. Niekomu, kto vám spôsobil bolesť. Odpúšťam ti. Odpúšťam vám. A je to ťažké. Ale keď som vypovedala tieto slova, moje srdce, čo bolo z kameňa toľko rokov, sa rozbilo na tisíc kúskov a ja som pocítila veľkú úľavu. Začala som plakať a vychádzali všetky slzy, čo roky som držala v sebe. Lebo ja som stále musela byť tá, ktorá nikoho nepotrebuje, čo všetko spraví sama, čo všetko každému vysvetlí. A tam som si uvedomila, že to tak nie je. Že každý z nás potrebujeme niekoho, keď padneme, aby nám podal ruku, aby nás zdvihol, ukázal nám cestu. A po tejto ceste s nami určitý čas aj pôjde. A každý z nás chce byť milovaný a chce milovať. A ja som sa už nechcela vrátiť do Milána. Chcela som ostať v Medžugorji, ale ten vydavateľ ma odviezol späť do Milána. A jednu vec, ktorú som mu povedala, bola tá, počuj, mal si pravdu. A teraz môžeš zobrať moju knihu a môžeš ju vyhodiť do odpadkového koša. Lebo sa mi podarilo odpustiť. Podarilo sa mi začať od znova. A moja kniha už bola napísaná, ale bola plná nenávisti, horkosti, plná smútku k tým osobám, čo mi ublížili. A v Medžugorji som toto všetko uvidela úplne inak. Ale diabol nám stále ponúka, a to nejakú príležitosť, ktorej nevieme odolať. A to vtedy, keď chceme niečo zmeniť vo svojom živote. A teraz ste si možno pomysleli na nejakú osobu, ktorá vám ublížila vo vašom živote a chcete jej odpustiť, alebo neviem, chcem zmeniť svoj život a chcem ísť dobrou cestou. A uvidíte, že keď sa vrátite domov, diabol vám dá ponuku, ktorej bude veľmi ťažko odolať. Len aby ste ostali na tejto starej ceste. A toto presne mi hovoril aj tento vydávateľ. Uvidíš, že keď sa vrátime, diabol ti dá ponuku, ktorej bude ťažko odolať. A tak ideme autom do Milána. Prechádzame okolo tabule s napisom Miláno a zvoní mi zrazu telefón. A moja agentúra mi volá, Áňa, prišiel taký návrh na fotenie do časopisu. Máš pózovať na titulnú stránu a tiež na iné stránky v časopise. Zaplatia 20 000 eur. A ja vravím, cíje. No dobre, časopis, ktorý je slávny na celom svete,
všetky najväčšie hviezdy, speváci, herci pozvali pre tento časopis. A ak to máte vo svojom životopise, keď pracujete v showbiznise, je to skutočne niečo veľké, čo si dosiahol, alebo dosiahla. A ja hovorím tomuto Diegovi, tomu vydavateľovi, že prišla mi ponuka pozovať pre tento časopis a on hovorí, Ane, aký problém, je to tvoja práca. Ja vydávam knihy, ty sa fotíš do časopisov, ja hovorím, áno, ale ten časopis sa volá Playboy. A on vraví, čo? No áno, prišla veľmi dobrá ponuka. Vtedy som si to tak myslela. A on hovorí, Ane, keď ty budeš pozovať pre Playboy, tak ja nemôžem vydať tvoju knihu. A ja hovorím, čo si, kým vyjde kniha o 6 mesiacov, všetci už zabudnú, že ja som pozovala pre Playboy. A on hovorí, nie, lebo ja o tom už teraz viem. Takže nemôžem ti túto knihu vydať. Ale ty rob, čo chceš. A 3 dni som sa na ňo urazila, neozývala som sa mu a ja mu vravím, tak potom mi ty dáš tých 20 000 eur. A on hovorí, nie, ja ich nemám. Ale rob, čo chceš. A 3 dni som sedela doma, taká nervózna, lebo som nevedela, čo mám spraviť. A po 3 dňoch som mu zavolala a povedala som, počúvaj, vybrala som si, nebudem pozovať pre Playboy, ale vydáme knihu. A on vraví, a prečo? Pretože si mal pravdu. Diabol mi dal ponuku, ktorá sa nedá odmietnúť. Takže dávajte si pozor, keď prídete domov, lebo on je veľmi, veľmi mazaný. Podhadzuje nám také veci, že sa nám zdá, že je to dobré, že je to pre naše živobytie, pre našu kariéru, našu školu, ale tak naozaj on chce, aby ste ostali na tejto starej ceste. No i dobre, a tam sa môj život zmenil. Preskočilo mi. A môžeme pustiť ešte niekoľko obrázkov z tohto starého života. Ešte stále som pracovala v tomto showbiznise, ale moji známi mi volali, Aňa, je Fashion Week, týždeň módy. Sú predstavenia a potom je diskotéka, ktorá zatvára tento týždeň módy. A je to najlepšia disko. Tak hovorí, ideme? A ja vravím, nie, počúvajte, ja som sa už dohodla. A chodila som sama do kostola rozprávať sa s pánom Ježišom. Lebo len tam som nachádzala túto skutočnú Aňu. Nie je tu, ktorú môžete tam vidieť na tých obrázkoch s vymaľovanou maskou na tvári. Môj život v Miláne bola jedna fikcia. Mala som vlasy dorobené, nechty dorobené, nevychádzala som vonku bez masky a bola som oblečená v tých najlepších veciach. Keď som nemala nejakú značkovú kabelku, keď som chodila asi 4 krát do týždňa ku kaderničke, užívala som nelegálne tabletky na chudnutie. Teraz ma vidíte, pribrala som 15 kg od tamtých časov, lebo v kláštore sestričky výborne varia, tak ja tam počas tých 3 rokov, čo v Miláne som si odopierala. A viete čo, veľakrát som tam jedla iba jeden jogurt, a to mi stačilo na celý deň. A brala som tabletky, ktoré boli nelegálne na chudnutie. A ten lekár, ktorý mi ich predpisoval, skončil vo väzení, lebo to boli tabletky na amfetamínoch a boli veľmi nebezpečné. A veľakrát som jedla iba jeden strápec hrozna, a to na celý deň, a zapíjala som to šampanským. A koniec. Môj život bol jednou veľkou fikciou. Iba sa ukázať, predviesť. Maska na tvári a tak. A môj bývalý snubenec bol synovcom Silvia Berlusconiho, bývalého premiéra Talianska. Všade sme si lietali súkromnými lietadlami. Mali sme všade okolo seba ochránku. A ja som nebola šťastná. A jedného dňa som sa zbalila. Boli to akurát moje narodeniny. Môžeme tie obrázky vypnúť? Čiže zbalila som sa, zobrala som si môj kufor a bez toho, aby som niečo niekomu povedala, vrátila som sa do Medžugorja. Celkom sama.
Mala som tam zostať iba 10 dní a potom som sa musela vrátiť, lebo som mala zmluvu s Flavio Briatore. Je to muž, ktorý kedysi bol šéfom Formuly 1. Pracovala som s takými osobami ako Paris Hilton, Naomi Campbell, Leonardo DiCaprio, Janet Jackson, Tina Turner. A táto moja zmluva sa začínala 25. júna. Čiže ja som mala byť do 6. hodiny 25. júna na Sardinii v Porto Cervo. Ale po 10 dňoch s reholnými sestrami povedala som, že nikam nejdem. Zavolala som tam a povedala som im, aby zrušili moju zmluvu, že ja nikam nejdem. Neviete si ani len predstaviť, čo sa vtedy stalo. Bol tam z toho taký zmetok. Dokonca chceli pre mňa prísť. Hovorili, že mi tu vyprali mozog. Lebo to je nemožné, že ty sa nechceš vrátiť. Tu, Sardínie. A ty tam chceš zostať na tejto dedine. Čo tam vlastne robíš? A ja vravím, nič. Ja som šťastná. A vravili, dobre, si šťastná, ale čo tam ty vlastne robíš? A ja vravím, nič. Modlím sa, krmím sliepky, zbieram zemiaky a povedali, ona sa zbláznila. A ja 25. júna som myslela, že som sa zbláznila. A išla som, keď viete, za kostolom je taký velikánsky priestor a tam je v lete vonku Sveta Omša a ja som tam stála na tomto mieste a to bolo akurát výročie zjavení, bolo tam asi 40 tisíc ľudí a ja som tak stála za nimi a myslela som si, keď ja som zošalela, tak potom všetci, týchto 40 tisíc ľudí, sa všetci zbláznili. A všetci vy, čo ste tu, ste blázni. Lebo jednoducho hľadáte pravdu, hľadáte lásku, hľadáte Pána Boha. A ak toto znamená byť šialený, tak ja chcem byť šialená a chcem zostať tu v Medžugorje. A ja ich mám niekde tam a ja nikam nejdem. A počúvajte. Na začiatku som ostala viac ako mesiac. Po mesiaci som sa zavrela do takého dreveného domčeka. Tam boli v tomto spoločenstve také domčeky a bez vychádzania 9 dní som si robila novénu. A to len o chlebe a vode. Iba matka predstavená prichádzala pozrieť, že či žijem, alebo už nie. Bola som tam a zobrala som si so sebou katechizmus katolíckej cirkvi, z ktorého som nič vtedy nerozumela, a denníček svätej sestry Faustiny Kowalskej. A ešte som si zobrala Bibliu. Bola to Biblia na DVDčkach a pozerala som si všetky tieto DVDčka. A bola som tam v tomto domčeku a po pár dní, viete, tohto hladu, tohto pôstu, bola som tak hladná, že by som dokonca zjedla aj dvere z tohto domčeka a musela som vydržať. A sedela som tam a zo zlosti, že nemám čo robiť a nemala som čo jesť, tak čo som robila? Brala som ten denníček a čítala som. Sedela som tam a čítala. A v určitom čase som si uvedomila, že som už nebola hladná, lebo som sa cítila slovom Pána Ježiša, ktoré ja som čítala v tomto denníčku. A čím viac som bola hladná, tým som viac čítala. A to tým hlbšie do mňa vchádzalo. A viete čo? Až neskôr som sa dozvedela, že nie iba z chleba žije človek, ale aj z každého slova, ktoré vychádza z Božích úst. Lebo my dnes máme všetko. Máme telefóny, máme jedlo, máme pohodlné postele a všetko je super. A zomierame. A to s plným bruchom. Ale zomierame. Hladný. A ak vy sa krmite telom Pána Ježiša, milujete a dávate sa milovať, hoci ktorého dňa môžete zomrieť dokonca aj s prázdnym bruchom, ale nebudete hladní. A viete, od tejto chvíle a počula som hlas, Aňa, nechaj všetko a poď za mnou. A to som už bola v takej fáze a išla som k sestričke a povedala som jej, počuj, ja som počula nejaký hlas, ktorý mi povedal, že mám všetko nechať a ísť za ním. A ona mi hovorí, Aňa, choď do kaplnky a pomodli sa.
Lebo niekedy sa nám zdá, že niečo je dobré, ale vôbec to nemusí byť dobré. Modlila som sa, ale stále ten hlas mi hovoril: Aňa, zanechaj všetko a poď za mnou. Zobrala som auto a vrátila som sa do Milána. Nechala som byt, kľúče som dala kostolu, ktorý bol blízko, a povedala som im, aby si zobrali všetko, čo chcú. Zanechala som auto, zanechala som snúbenca, zanechala som všetko, čo som mala. Dokonca som si musela požičať peniaze od vydavateľa, aby som sa mohla vrátiť do Medžugoria, a nikdy som mu ich nevrátila. Ale stretla som sa iba s jedným mojim priateľom tam, v Miláne. A cez 2 hodiny som mu rozprávala o tom šťastí, ktoré som tam našla. O tej modlitbe, o tých kopcoch, o zbere zemiakov. A on sa tak divne na mňa pozeral. A tak mi povedal: Aňa, čo huliš v tom Medžugorí? Lebo vôbec tomu nerozumie. Ale ak niekto spozná, ak sa vás skutočne dotkne tá láska Boha, tak je to tak, ako keby ste boli zhulení a ľudia na vás pozerajú, že ste v nejakej extáze, lebo sú takí šťastní, chcú pomáhať druhým, chcú milovať druhých. A to v tomto živote, a to pre ľudí nie je normálne. Viete, ja som sa naučila veľa vecí v Medžugorí. A dnes vám poviem iba 3. Ale ešte predtým vám poviem, som sa vrátila k sestrám, ešte taká chudá, dobre oblečená, všetko upravené, vlasy. A hovorím im: tak teraz s vami zostanem, ďakujem vám za to, že tu môžem zostať a budem vám pomáhať. A všetko som zanechala, tak nemám vám ako zaplatiť, tak vám budem pomáhať, všetko budem robiť, iba nie umývať záchody. A predstavená mi hovorí: áno. Ak ty tu chceš ostať, my s tým nemáme problém, ale od dnes si zodpovedná za všetky záchody v celom spoločenstve. A od tejto chvíle som skutočne musela umývať veľa kúpeľní. A viete, hodiny som sedela s húbkou v ruke a meditovala pred misou a rozmýšľala som o všetkom. Bola som veľmi taká nadúdená, ale asi po týždňu alebo po 2 týždňoch uvedomila som si, že ja sedím pred tým záchodom s tou špongiou v ruke, s úsmevom na tvári, lebo uvedomila som si, že ja neumývam záchody, ale som drhla moju špinavú dušu z týchto všetkých hriechov, ktoré som tam rokmi nahromadila. Tak sme späť. Ja verím, že aj vás zaujalo toto svedectvo tak ako nás. Naozaj je živé. Verím, že už ste si pozerali aj na internetoch, ste si dohľadávali o tejto modelke Anne. Všetko, čo tam hovorí, je pravda. Ja som naozaj bol prekvapený hneď na začiatku, lebo hovorím, že tak ja nejak tie svetové top modelky nesledujem, takže to je jasné, že som ani veľmi ju nepoznával, ale keď som si pozeral aj vlastne z tých starších všelijakých jej vlastne modných časopisov, tak naozaj ona bola top modelka. Krásne svedectvo. Ja sa hneď opýtam, Erik, povedzme si ku tomu svedectvu na úvod niekoľko takých nejakých základných faktov, na ktoré by si chcel upriamiť našu pozornosť. Tak je to svedectvo, ktoré má dať takú výsprahu mladým ľuďom, ktorí sa naozaj vidia v tom svete show businessu, v tom svete médií, v tom svete vlastne všelijakých tých farm a rôznych iných pseudo zábavných relácií. A Áňa napriek tomu, čo všetko prežila, hovorí, a to je podstatné si uvedomiť, že ona sa necíti ako obeť, že toto svedectvo nevydáva ako obeť, ktorej sa diali rôzne veci. A potom vlastne ďalšiu vec, ktorú pochopila a veľmi pekne o nej rozpráva, je to, že utrpenie je vlastne šťastím, že utrpenie nás a v podstate ju, hej, keďže ona hovorí o tom, neodlúčilo od Boha. Naopak, hovorí, že utrpenie ľudí k Bohu približuje. A takisto hovorí jednu podstatnú vec, že je potrebné dávať si veľké ciele a ona hovorí, že tým najväčším cieľom pre ňu je byť svätým. Čiže odporúča aj ľuďom dať si tento cieľ, aby každý bol svätý.
Hej, to je krásny cieľ. Ja si spomínam, že keď som ako mladý čítal vlastne svätého Dominika Savia, tak on vlastne stále hovoril, hej, že chce byť svätý, to si dal ako základný cieľ a bol jeden z najmladších svätcov. Čo je podstatné v tejto prvej časti svedectva? Čo by sme si mali akoby spätne zopakovať, alebo na čo by sme sa mali zamerať? Ráňa tu dáva jasnú výstrahu, hej, v podstate v súvislosti aj s tým nápisom jej svedectva, vlastne peklo toho showbiznisu, tak ona upozorňuje, že naozaj svet showbiznisu, ten svet, po ktorom dnes tak ľudia túžia, svet, ktorý na médiá ponúkajú ako modlu, ako náš cieľ života, Áňa hovorí jasne, aký prehnitý a odporný je tento svet. Svet bez lásky, je to svet bez lásky, svet plný alkoholu, sexu, drog a na dôvažok hovorí, že všetci sú si tam neverní a v tomto svete je to v podstate normálne, čiže je to tam taký dekadentný život. A akým spôsobom vlastne ona sa z toho sveta dostala, tak je to taký jej mystický zážitok, pretože ona bola absolútne neveriaca, robila si v podstate čo chcela, chodila po tých vychytených destináciách dovolenkových s rôznymi partnermi, drogy, alkohol, tabletky, to všetko bolo v jej živote a zrazu sa jej zjavuje v jej dome nejaký bradatý starček, ona nevedela, kto to je absolútne. A z jeho výrazu bolo jasné, že jej hovorí, aby s tým prestala, že sa mu to nepáči a ona naozaj potom hovorí, že nie ona si našla svetca, ale svetec si našiel ju a ten svetec bol Páter Pio, ono teraz hovorí, že vlastne žije neďaleko pán Giovanni Rotondo, že naozaj takto si ju Páter Pio pritiahol. A hovorí, že vlastne po tomto zjavení sa nie náhle, ale v podstate pomaličky ten jej život začal meniť. Ona nás začala hľadať to duchovno, začala navštívať modlitby buddhistov, navštívila modlitby protestantov, jej ruky hore užívala si to, ale hovorila, že všade jej niečo chýbalo. Až nakoniec prišlo pozvanie do Medjugorje od jej vydavateľa, ktorý mal vydať jej knihu a hovorí, že ona tam docestovala. Tam taká úsmevná pasáž, že keď sa tam balila rôzne lodičky a roby a nakoniec prišla do Medjugorja, kde sú dve hory plné kamenia a jeden kostol a hovorí, že bola na zjavení, predpokladám, že toho druhého mesiaci to býval, sedela tam 3 hodiny a nič nevidela, nič nepočula, ani nič nezažila. V podstate si začala robiť z toho srandu, že to je jeden veľký podvod. A ďalší deň prichádza výstup na horu Križevac a ona pri treťom zastavení, tam je Križová cesta, a pri tom treťom zastavení zrazu počuje hlas, že ak nevystúpiš hore, nedozvie sa, prečo si tu. Ona sa premôže, vystúpi hore a zrazu hovorí, že nie, ona sa začala modliť, ale nevedela, že kto sa cez ňu modlí, ale pochopila, že to najpodstatnejšie, čo zaznelo pri tej modlitbe, boli dve jednoduché slova, odpúšťam vám. Áno, toto bolo také silné. Ono potom vlastne tá ďalšia časť vlastne hovorí o tom, ako to je v každodennom živote naozaj. Aj keď sa rozhodneme pre dobro, tak ten diabol bojuje naozaj o každú jednu dušu. Aj my si v bežnom živote hovoríme, ale čo, veď tam niečo také, čo sa udeje. Diabol bojuje o každú jednu dušu, ale vlastne Pán Boh tým, ktorí úprimne sa chcú zmeniť, tak tým otvára oči. Toto, tak možno, že ešte upriam pozornosť na toto. Tak naozaj na križovatci Boh otvoril Ane aj oči, aj srdce. Ňu, ktorú mala vydať, ktorá bola plná nenávisti a ohovárania, tak hádže do koša. No, samozrejme, diabol nespí, diabol koná, pretože vidí, že tú dušu stráca a prichádza ponuka, ktorá sa neodmieta, prichádza ponuka pre časopis Playboy, prichádza zaujímavá finančná suma. Ona v podstate 3 dni nad tým uvažuje, komunikuje s tým svojim vydavateľom, ktorý pozval do Medjugorja, ale tento stanovisko je jasné a potom ona nakoniec sa rozhodne pre Medjugorje, rozhodne sa zrušiť zmluvu, ktorú mala s Fabijom Briatorem, to je bol vlastne vlastný majiteľ Formule 1 v minulosti, ruší všetky ďalšie záväzky, odovzdáva kľúče od bytu, zbavuje sa majetku auta a odchádza do Medjugorja. Tam vlastne prichádza k reholným sestrám, hovorí, že chce s nimi žiť. Usadza sa v takom malom drevnom domčeku, kde si robí
9-dňový pôst do chlebe a vode, taký medžugorský. A počas toho pôstu je opäť taká úsmerná pasáž tam bola, hovorí, že ale to je dôležité si uvedomiť, že prekonáva fyzický hlad a začína uspokojovať ten duchovný hlad. Zanecháva svoj starý život. Číta si vlastne dedinček sestry Faustíny, čiže jedna z tých takých mojich obľúbených kníh, ktorú naozaj mám zo bratu. Čiže je jasné, že skrze ten denníček Boh prehovára k ľuďom. Naozaj svätá sestra Faustína a Božie milosrdenstvo je určené pre túto dobu a aj skrze príbeh ani to môžeme vidieť. Dáva si ešte stále jednu podmienku, takú tiež úspenú sestričkám hovorí, že to ona tam ostane, ale že nechce čistiť záchody, sestrička je neoblomná a vlastne skrze čistenie tých záchodov ona si uvedomuje, že v podstate tak obrazne vidí tej očiste svojich záchodov, očiste tých záchodov sestričiek, očistu svojej duše. Čiže veľmi pekne to si uvedomila. A ja som si zase uvedomil, keď som to počúval, že podobnú kariéru mal aj Goran Čurkovič Medžugorí, že tiež skrze toalety sa mu zmenil život a skrze čistenie záchodov človek môže dospieť k obráteniu a naozaj ten Boží plán môže byť aj takýto. Áno, Erik, ďakujeme pekne. Trošku vypadával zvuk, ale mám pocit, že možno, že iba na mojej strane, tak verím, že diváci počuli. Ja len upozorním, že bola to prvá časť svedectva, druhú odvysielame vlastne hneď následne, predpokladám, že asi to bude ob týždeň, keď budeme mať spravený preklad. Verím, že tak ako my, alebo ako ja, aj vy si zoberiete z toho naozaj ten príklad z toho, že ten showbiznis, v podstate tento svet nie je určený pre nás, aj pre nás je určený večný raj, alebo večné nebo, nechcel som povedať, že večný svet. A na tomto svete naozaj diabol bude robiť všetko preto, aby nás držal tu, aby nám ponúkol čokoľvek, tak ako pánovi Ježišovi, že ponúknem ti všetky drahokamy, všetko zlato, všetko bohatstvo sveta, len aby sa mi klaňal. Takže a s takou prosbou naozaj by som sa chcel rozlúčiť, že ak viete, ak máte, posunte toto mladým ľuďom, aby toto si pozreli, vypočujte si so svojimi deťmi v rodinách toto posolstvo alebo toto svedectvo, aby aj vlastne tí mladí si to naozaj uvedomili na človeku, ktorý žil v showbiznise, ktorý mal všetko, ktorý bol na vrchole slávy, ktorý mohol ďalej takto pokračovať a naozaj rozhodol sa pre Ježiša Krista, rozhodol sa pre to, aby spasil svoju vlastnú dušu a nič iné. Takže ďakujem pekne, Erik. Prajem ešte požehnaný čas. Požehnaný večer všetkým a pochválený by pán Ježiš Kristus. Na veky amen. Páčila sa vám naša relácia online? Ak nás chcete podporiť, môžete tak urobiť platbou na číslo účtu Slovenského dohovoru za rodinu alebo pre platbu môžete použiť QR kód. Vďaka vašim milodarom vám môžeme sprostredkovať aj viac ako 20 relácií denne. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 31-dňový maratón 24-hodinového posvetného ruženca. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 24-hodinové modlitby posvetného ruženca s našimi duchovnými pastiermi, otcami, biskupmi, kňazmi, reholnými rádmi a aj laickými spoločenstvami. Vďaka vašim milodarom môžeme technicky zabezpečiť aj živé vysielania, v ktorých sa aj vy s nami modlíte. Vďaka vašim milodarom vám môžeme priniesť hodnotné katolícke filmy a dokumenty. Ďakujeme vám za každý milodar. Modlite sa za nás.